Prečo sa deje, keď sa tvoji rodičia doma hádajú? Postavím sa na tatkovú stranu, Prečo si na tatkovej strane? pretože on potrebuje viac pomoci. To je drsné. Prečo sa ocko zrazu správa tak slušne? Lebo mamina sa pozerá Na čo sa pozerá? na všetko, čo ocko robí. Počúvaš ocina? Niekedy, Kedy? keď povie, nehovor to mame. Tak nám povedz, ako je tvoja maminka taká krásna? To je sila make-upu. Ha! Ak chceš vidieť skutočnú krásu, pozri sa na mňa. Varí mamka doma chutné jedla? Nie. Nie? Mamka vždy hovorí tátovi takto. Nepáči sa ti moje jedlo, vráť sa k svojej mame. Kto zmizne, keď sa začne upratovať? Ocko, Kedy sa vráti? keď je upratovanie hotové. Prečo maminka kontroluje ockov telefón? Aby zistila, či sa ocko správa slušne. Slušne? Ocko je na telefóne smiešný. Zistil som, ako zostať hore aj po večierke. Naozaj, aký je tvoj tajný ťah? Proste poprosím mamku o pohár vody, potom o maškrtu, potom o objatie a potom to zopakujem. Vieš utajiť tajomstva pred mamkou? Nikdy. Ona má oči tu, vo vlasoch. Vidí, ako jem keksy, keď varí. Ona je mimozemšťanka. Kto je najsilnejšia osoba, ktorú poznáš? Môj ocko. Naozaj? Prečo? Pretože nosí maminé tašky, keď je nahnevaná. Robí to často? Každý víkend. Čo sa stane, keď spadneš? Maminka sa pozrie, či som v poriadku. A tatínko? On sa opýta, či je podlaha v poriadku. Doma sa koho musíš pýtať o dovolenie? Maminky. Naozaj? Áno, dokonca aj ocko sa musí spýtať maminky o dovolenie. Stará sa mamina dobre o ocka? Ani nie, má oveľa radšej psa. Naozaj? Ako to vieš? Psovi varí teplé bielkúča, A čo dostane ocko na večeru? studenú pizzu a povie mu, aby tak nahlas nedýchal. Kto rozpráva viac? Maminka. A ocko? Ocko počúva, aby prežil. Kto trávi doma v kúpeľni najviac času? Ocko A prečo tam tak dlho zostáva? sedí na záchode s telefónom, potom si upravuje vlasy, potom tam len tak sedí. A ja čakám vonku takto. Ako sa tvoja mamina zobudza? Trochu nahnevaná. Na koho? Na budík, na rána a na všetko, ale nie na nás. Čo sa stane, keď ocko rozpráva príbeh? Počúvame. Je to smiešne? Veľmi smiešne. Prečo? Lebo zabudne koniec a vymyslí si ho.